Dobrý večer, vitajte pri dnešných správach. Začiatok týždňa nám ide ako po ľade a čoskoro sa niektorí školáci opäť ocitnú vo svojich laviciach. V reportáži kolegyne Marty Mochnackej sa dozviete, že v našej krajine nie je úplne všetko správnym poriadkom. Ponuka je pestrá, príjemné sledovanie. Mrznúci dážď komplikoval situáciu na cestách už nedeľu podvečer. Pondelok ráno čakalo vodičov podobné počasie. Na celom Slovensku sa nachádza poľadovica, hlavne v tých severných okresoch, čo vlastne aj Bardejov. Z dôvodu mimoriadnej poveternostnej situácie na našom území sú cesty v Prešovskom kraji zľadovatené. Cestári boli v pohotovosti celú noc a vozovky solili. Zamrznutú vrstvu ľadu sa snažili dostať pod kontrolu. Naše vlastne vozidla, aj ručné posypy, aj auta sú všetko vonku. Prvé jazdy včera večer boli od tej 18. Horšia situácia bola na cestných komunikáciách mimo hlavného ťahu a na chodníkoch v meste. Cesty sú ako tak zjazdné, najhoršie to s chodníkmi. Tam sme vlastne používali tú menšiu techniku. Je to komplikované s tým, že vlastne stále prší a mrzne. Z rána lokálne autobusy mali problém, no ale v podstate po tej aplikácii posypu už cesty boli v poriadku. Motorové vozidlá sa na takejto zľadovateľnej ploche stávajú nekontrolovateľné. V dôsledku tejto situácie došlo na našom území k väčšiemu počtu kolízií na cestách. Vážna situácia bola v pondelok ráno aj v ďalších slovenských okresoch. Kompetentní preto vyzvali k zvýšenej opatrnosti na cestách, ale aj mimo nich. Veľký pozor si taktiež dávajte na padajúci sneh a kusy ľadu zo strechy budov. Tie vás môžu ohroziť a spôsobiť vám aj vážny úraz. Chceme to dostať čím skôr pod kontrolu, ale chcel by som poprosiť občanov mesta, kto nemusí zvonku, prosím vás, nechoďte, aby neprišli nejaké úrazy, lebo hovorím, snažíme sa, čo sa dá, len nie všetky úseky sa stíhajú naraz. Polícia z uvedeného dôvodu apeluje na vodičov i chodcov k zvýšenej opatrnosti a vzájomnej ohľaduplnosti. Na stránke Slovenského hydrometeorologického ústavu je ešte do 20. hodiny dnešného dňa vydaná výstraha ojedinelej tvorby poľadovice. Tá by mala postupne ustupovať a v útorok by sa jej riziko malo znížiť z druhého na prvý stupeň. Sobotné testovanie pred nástupom detí do škôl prebiehalo v pokojnej atmosfére. Na základnej škole na Volkerovej ulici boli zriadené dve odberové miesta. Jedno pre vopred registrovaných a druhé pre ľudí bez registrácie. Na tomto odberovom mieste testovali 263 ľudí. Z toho bol jeden pozitívny. Toto odberové miesto je vyšpecifikované ako online. Tak vieme približne, koľko máme očakávať ľudí. Prečo ste sa rozhodli prísť dnes otestovať? No, aby dieťa mohlo ísť do školy. Každý deň niečo nové je a už to človek nestihá ani spracovávať. Potrebujeme ísť do práce, deti chceme, aby išli do škôl, takže kvôli tej bezpečnosti. Potrebujem to k synovi do materskej školky. Čo hovoríte na túto dobu? Tak je náročná, ale musíme sa s tým vysporiadať. Vakcinácia ešte nie je pre všetkých, čiže čakáme, kým sa ujde aj nám mladším. Samospráva počítala s 800 testovanými na jednom stanovišti. Ani základná škola Bartolomeja Krpelca tento počet nenaplnila. Na obidvoch odberových miestach je 400 testovaných a si myslím, že celkom dobré číslo, len dvoch pozitívnych zatiaľ máme u nás. Ten záujem nie je Boh vie ako veľký, ale som presvedčený o tom, že to všetko zvládneme. Celé testovanie bolo zorganizované za rekordný deň a pol. Zatiaľ, okrem drobných technických problémov, ktoré sa vyskytli s registráciou, sme vlastne nezaznamenali žiadne problémy. Paralelne fungovali dva systémy nejaké, na ktoré sa omylom ľudia testovali cez ten predošlý systém Booking. Tak sme to proste urobili takým spôsobom, že berieme aj týchto ľudí a dokonca aj tých, ktorí v prípade, že hore nestihajú, tak berieme ich aj my tu dole. Všetky dáta v priebehu nedele, respektíve pondelka, vyhodnotíme a tak sa prispôsobíme aktuálnej situácii a krízový štáb aj po konzultácii s regionálnym úradom verejného zdravotníctva príjme rozhodnutie, v akom formáte, či a kedy budeme školy otvárať. Sobotného testovania rodičov a detí sa zúčastnilo 3798 osôb, z ktorých bolo 19 pozitívnych. Medzi nimi podľa informácií mesta neboli ani zamestnanci škôl, ani rodičia detí. Miera pozitivity tak predstavuje 0,5%.
Paralelne s testovaním mesto zorganizovalo aj prieskum medzi rodičmi. Či je záujem vôbec školy otvoriť, treba povedať, že otvorenie škôl prvého stupňa alebo tried prvého stupňa malo záujem 90% rodičov oslovených a u materských škôl sa tento záujem pohyboval zhruba na úrovni 80%. Na základe týchto výsledkov i vyjadrení epidemiológa sa mesto rozhodlo školy otvoriť. Do tried tak môžu od zajtra nastúpiť žiaci prvého stupňa základných škôl i škôlkári. Samospráva bude úzkostlivo dbať na dodržiavanie všetkých predpísaných opatrení a nariadení a ak by sa situácia rapidne zhoršila v priebehu najbližších dní, hodín alebo týždňov, tak samozrejme opäť krízový štát zasadne a rozhodne o tom, ako ďalej. Netreba však zabúdať na to, že o 2 týždne by mali nastúpiť jarné prázdniny, takže pevne dúfame, že za tie 2 týždne sa nič nepredvídateľné neudeje a že tá situácia dovolí nechať školy otvorené. Zisťovali sme aj situáciu na stredných školách. Už dnes bola otvorená stredná priemyselná škola v Bardejove. Od stredy do školy nastúpia študenti končiacich ročníkov gymnázia Leonarda Štekla a postupne sa pripoja ďalšie stredné školy. Inštitút ľudských práv prišiel so zistením, že opatrenia, ktoré vstupujú do platnosti od pondelka 8. februára, porušujú viacero ľudských práv. Táto vláda svojimi nekoncepčnými krokmi vytvorila veľmi nejasný právny stav, ktorý sa doslova každý týždeň mení. Opäť začína povinné testovanie. Množstvo ľudí pracuje z domu alebo sú s deťmi a tak nemôžu, ako uvádza Peter Weisenbacher, nákazu šíriť ani teoreticky. Antigenové testy sú extrémne nespoľahlivé a preto, ako sa už ukázalo v novembri a v decembri, tak aj ľuďom, ktorí dostanú negatívny výsledok, ale v skutočnosti vírus majú, tak dávajú falošný pocit bezpečnosti, čo vedie k tomu, že sa ľudia začínajú stretávať, chodia na návštevy, sú nelegálne pohostinstva, že ľudia chodia piť. Riaditeľ Inštitútu ľudských práv dodáva, že nie je dôvod, prečo by sme sa mali zúčastňovať na testovaní. Práve naopak, účasť na testovaní podľa neho ľudí potenciálnemu riziku nákazy vystavuje. Zároveň dodáva. Tie tzv. Modré papieriky obsahujú výsledok medicínskeho testu. A akýkoľvek výsledok takéhoto medicínskeho testu je citlivý osobný údaj. A nie je možné, nie je akceptovateľné, aby sme takéto testy ukazovali napríklad pri vstupe do nejakého úradu SBS-karovi alebo niečo podobné. To je jednoznačne proti ochrane osobných údajov. Je to porušenie ľudských práv. Ľudia, ktorí majú výnimku z tohto testovania, týka sa to napríklad ľudí, ktorí v nedávnom období prešli chemoterapiou, čo je mimoriadne citlivá vec a je to dosť zvrátená predstava, že sa človek má preukazovať SBS-karovi. Aj preto inštitút pripravuje ústavnú sťažnosť a začal tiež komunikovať s Európskym súdom pre ľudské práva. A v podstate nenájdete dvoch právnikov, ktorí by mali rovnaký názor na to, ako v tejto situácii postupovať. Či existujú vlastne národné opravné prostriedky voči týmto opatreniam, alebo sa treba priamo obrátiť na Európsky súd pre ľudské práva, alebo ešte predtým treba splniť nejaké kroky. A niečo veľmi podobné sa týka aj Ústavného súdu. Ústavný právnik, ktorého sme v tejto súvislosti oslovili, objasňuje, kto môže podať podnet na Ústavný súd. Sú to hlava štátu, potom skupina 30 poslancov Národnej rady, generálny prokurátor a potom je tam napísaná aj vláda. Vláda samozrejme nemá dôvod, aby napadala svoje rozhodnutie pred Ústavným súdom. Teda stačilo by, aby oslovili poslancov Národnej rady? Áno, toto by bol právne najistejší postup, nepriestrelný postup na to, aby sa Ústavný súd mohol meritorne zaoberať tým podaním a mohol by tým pádom meritorne rozhodovať o tom, či napríklad tieto povinnosti a obmedzenia, ktoré sú uložené v rámci celoplošného testovania, či sú v súlade s princípom proporcionality alebo nie. Na sociálnych sieťach sme mali v posledných dňoch možnosť vidieť rôzne videá, napríklad zo srbského Nového sadu alebo priamo z Anglicka, ktoré ukazujú, ako si ľudia napriek prísnym opatreniam žijú svoj život. Nikde na svete sa nerealizovalo takéto testovanie ako na Slovensku. Jednoducho to nefunguje, nie je to k ničomu dobré. Možno to dokonca pomáha šíreniu nákazy. Ak je človek nejakú dobu nútený do nerozumných opatrení typu opakované plošné testovanie, tak časom prestane dodržiavať aj tie rozumné opatrenia, ako je napríklad nosenie rúšok alebo respirátorov. Vláda
je preto vládou, že má robiť rozumné opatrenia, má ľudí motivovať, má vysvetľovať a bohužiaľ táto vláda a špeciálne premiér robia presný opak. Prečo teda nikto z poslancov alebo respektíve z tých troch subjektov, ktoré ste spomínali, nepodal ešte takýto podnet na ústavný súd? To je veľmi dobrá otázka, že prečo to nikto ešte nepodal. Najväčšie očakávania určite sú od tej skupiny 30 poslancov Národnej rady, aby sme tu mali právnu istotu, aby ústavný súd, keď tam nájde excesy, aby ich mohol eliminovať. Verím, že ste si z dnešných reportáží čo to odniesli. Zaujímavé témy pre vás chystáme aj zajtra. Prežite ešte pekný večer. Dovidenia. Od pondelka 8. februára vláda zapína tzv. Covidový automat, dokument, ktorý upravuje opatrenia podľa epidemiologickej situácie. Celkovo covidový automat definuje 7 fáz, od zelenej, ktorá znamená len monitoring situácie, po najprísnejšiu čiernu. Čierna fáza platí pre celé Slovensko, aj keď sú rozdiely v regiónoch. Áno, sme ako v úvozovkách v tej lepšej polovici, ale to neznamená, že nie je stále vysoký výskyt ochorení na COVID-19. Keď zoberieme teraz za 5. kalendárny týždeň, to je posledný, a my ho berieme od štvrtku minulého týždňa po stredu tohto týždňa. Takže 151 prípadov, z toho, keď zoberieme mesto napríklad Bardejov, tak v Bardejove bolo 34 potvrdených prípadov PCR a 26 prípadov antigenových testov. Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky pretestoval 113 vzoriek z januára a konca decembra na prítomnosť britskej mutácie. Tá sa potvrdila aj v okrese Bardejov. Bardejov je v zóne, kde je 38% pozitívnych PCR s anglickým variantom vírusu. Toto je zatiaľ predbežné číslo. Ja presne neviem, ani u koho sa to vyskytlo, ale nie je špecifikované, je dané v globále. To znamená nielen okres Bardejov, ale aj prilahlé okresy, okres Stará Ľubovňa, okres Svidník. Tento variant je o mnoho infekčnejší a šíri sa o mnoho rýchlejšie, až 50 až 70% rýchlejšie. COVID automat má dve úrovne, národnú aj regionálnu. Prakticky najväčšia zmena, ktorá od pondelka nastane, sa týka cesty do práce. V čiernych okresoch zostávajú v platnosti pravidla ako doteraz. Znamená to, že keď idete do práce, negatívny test potrebujete za každých okolností. V rámci regiónov máme na Slovensku lepšie okresy, ktoré sú na mape zvýraznené červenou či oranžovou farbou, teda aj Bardejov. Novinkou je, že práve v týchto okresoch je povolené ísť do práce bez negatívneho testu, no to iba v prípade, ak nepracujete v službách. Zároveň však vláda prikazuje home office všade tam, kde je to možné. Zatiaľ viem len toľko, čo sme počuli v médiách z tlačoviek. Hlavný hygienik zatiaľ nevydal žiadnu vyhlášku. Uznesenie vlády zatiaľ sme ani nevideli. A podľa tohoto, ako bolo predbežné informácie, aké boli, no čo sa týka podnikov a zariadení, kde sa poskytujú služby, niektoré podniky už majú svoje testovacie miesta, napríklad Obuv Špeciál, potom Strojárne Charvát. Musím povedať, že zatiaľ situácia, že by nejak podstatne sa neukludňuje. Takže je treba samozrejme byť naďalej v strehu. Nachádzame sa v období karnevalov, no kvôli pandemickej situácii sa deti stretnúť nemôžu. Súkromná základná umelecká škola Dlhyra 30 v Bardejove vyhlásila online karneval pre žiakov z ušky, ale aj pre všetky deti. Zapojiť sa môže každý, kto má masku a chce vyhrať malú drobnosť. Fotografie v maskách môžu karnevalovi nadšenci posielať do správy na Facebook súkromnej základnej umeleckej školy. Žiaci modré z ušky posielajú fotografie triednym učiteľom. Čas máte do 10. februára. Po takmer dvoch týždňoch strávených na pobreží Stredozemného mora sa druholigoví futbalisti vrátili domov do Bardejova. V tureckej Antalii okrem dobrého tréningu a sústredenia absolvovali aj tri kvalitné prípravné zápasy. Posledný odohrali v stredu proti kosovskému celku, v ktorom sa im podobne ako v ostatných dvoch zápasoch strelecky veľmi nedarilo. Kým proti ruským prvoligovým tímom inkasovali do vedna 4 góly, tak kosovčania prekonali svätyňu Čikoša Pavlička len raz. Po návrate na Slovensko ich cesta nevyšla.
priviedla priamo domov. Zverenci Memisa a Ozatu najprv musia absolvovať povinné testovanie a preventívne ostávajú v bubline na mestskom futbalovom štadióne. Ako nám ďalej prezradil prezident klubu, počas víkendu absolvujú hráči skupinové tréningy a spoločný je plánovaný v utorok. Bardejovčanom už nezostáva veľa času na cibrenie streleckej formy. Odvetná časť začína už záver budúceho týždňa, v sobotu 13. februára. Prvý zápas jarnej časti by mali odohrať na neutrálnej pôde vo Vranove nad Topľou proti Popradčanom, s ktorými otvárali jesennú časť. Vyjadrenie hlavného trénera a hodnotenie sústredenia v Turecku vám prinesieme začiatkom budúceho týždňa.